Beata Pôbišová naozaj je zberateľkou kaleidoskopov, čo ak teda niektorí nevedia, čo to je. Ani pán Tvorgáč. Tam sú tri zrkadlá. Minimálne dve. Tak som to zle rozobral. A potom postupne ich ukazujme, že aké všelijaké môžeme mať. Len ma lebo zaujíma, to poznáme všetci. Že áno. Keď to vy zbierate, či vám pohľad do toho kaleidoskopu skrašľuje ten deň na život. Každé ráno mi začína proste pekným pohľadom do vždy iného kaleidoskopu, ktorý si vyberiem zo zbierky. 60 ich vyniesiem zo skladu. A medzi tým ja budem vyberať? Dobre, vy rozprávajte. Dobre. Toto no, môže byť jeden. Taký, že sa budeme pozerať do ňoho dvaja. Toto je ten? Áno. A uvidím ja vaše oko a vy moje sklenné, alebo? Nie. Obidvaja budeme vidieť inú mozaiku. Každý z nás vidí inú mozaiku. Kažte. A keď zatočíte, no teraz ju máte. Škoda, že to naši diváci nevidia, ale vyzerá to pekne. Tak poďme im ukázať aspoň, ako môže vyzerať kaleidoskop. Potom je taký klasický vyslovenie. Aj keď tento pokladám za veľmi vzácny. Čím? Lebo mi ho darovala Olinka Belešová. Áno. Doniesol jej manžel z Japonska. Z Japonska. Ho, to sem! Originál, ručná práca. Taký prekvapujúci je napríklad takýto drevený hranol. Môžem ho takto postaviť? Hej. Z Leningradu, Petrohradu som si priniesla kedysi takúto zhústavu troch kaleidoskopov. Mm-hmm. Každý je úplne iný pohľad do kaleidoskopu. Veľmi prekvapujúci pohľad skýta napríklad takýto pretekačkový kaleidoskop. To by som si chcel pozrieť. Mu tam niečo preteká. Áno, tie guličky tam, ktoré robia tam, je to také zaujímavé. Lebo nevidí kruh, ale vidí obdĺžnik, v ktorom sú proti sebe trojuholníky. To je krása. A pre vás kaleidoskop je zaujímavejší tvarom, teda takýmto niečím, alebo tým, čo v ňom vidím? Keď som sa rozhodla, že už budem pokračovať v tom zbieraní, tak potom boli konštrukčné otázky najdôležitejšie. Že akú to má komórku, aká veľká je skúmavka na pretekanie tých drobností, či vo vnútri sú dve alebo tri zrkadlá. Lebo pôvodný patent, udelený pred 207 rokmi škótskemu fyzikovi doktorovi Davidovi Brewsterovi, ten bol iba na dve zrkadielka. Mm-hmm. Takže to tretie zrkadielko tam chýbalo. Tak vy máte aj takéto znalosti. Robila som v patentovom úrade, tak to by bola hamba. Jasné, tak to som ja ale netušil. Takže my sme prišli už pri tom typovaní veda, výskum, veci to je. Áno, veď oni vás odhalili okamžite. Mne úplne išli oči, Miško. Jak ste to mohli tak natypovať na jednu staršiu... Ale tak, prosím vás. Sympatickú dámu. Dobre. Ja som si u vás dával patentovať veci, len ste to... Sú aj kaleidoskopy, ktoré sa vyrábajú na mieru, ale teda len pravdepodobne takto vizuálne, lebo vo vnútri to už je dáne asi, nie? Áno, hej. Tie tri zrkadielka, to je taký základ naozaj. Koľko ich máte? Momentálne, vďaka inkognitu som si spravila opäť revíziu, inventúru, 398 druhov a bez nejakých 10 000 kusov. Wow. Bej, ja sa opýtam takú nesmelú otázku. Ja tak jedným okom pozerám do tohoto tu. Dobre, no. Nechcem použiť slovo škatulka, lebo sa mi nepáči to slovo. A vidím tam svoju fotku. No? Čo tam robím? Som si vás dovolila nalepiť na jeden taký kvázi kaleidoskop. Mm. Nie je to pravý kaleidoskop, je to také mušie očko, ale o to krajší pohľad. Wow. Lebo takto asi vidia. Asi toto mušie očko som mal rozobraté. Tých zrkadiel. Takže každý budeme mať svoj kaleidoskop. Taký kaleidoskopíček. No. Bej, ďakujem vám veľmi pekne. A ja veľmi ďakujem za možnosť. Nech sa vám darí, všetko dobre. Pani Bea Pôbišová, zberateľka takýchto krásnych kaleidoskopov.